Čaute ľudia nového videa, toto je Marcante505 a ešte predtým, než začne toto video, vám chcem povedať, že videa preto nevychádzalo, lebo som bol chorý, keď počujete také pípanie, to je moja tlačenie, práve tlačím, myslím v tlačiarne. A chcem vám ešte povedať, že toto je bonusové videjko, takže možno to budem takto dávať každý víkend, nie som si istý kedy a nie som si istý v aký čas. Takže nikdy neviem, či to bude sobota, nedeľa, či to bude o 1, o 2 večer, tak, o 2 na obed a takto. Takže už ide si videjko. Čaute. Ahojte ľudia nového videa, tu je Marcante505 a dneska sa zahráme hru Murder Mystery, ale v Minecrafte. Dúfam, sa vám video bude páčiť. Hneď ako prvú hru sme inocenti. Ja teraz neviem, kto je murder. Inak ešte vám poviem jednu vec, že mám dvoch kamarátov, ktorí tiež natáčajú, môže jeden začne natáčať tiež Minecraft. Jeden sa volá Simonzo, bol by som rád, keby ste mu dali odber, ako aj mne. A druhý sa zase volá Xpo pod držítkom. Tomu dajte prosím tiež odber. A tu sa práve niečo stalo. Bojím sa, že túto hru neprežijem. Čo som ďalšie? Je to tam tento je. Videl som typka. Mám to povedať, videl som vraha. Kde je teraz? A sme vedeli, že kde je. Ale poviem, že túto hru som skúšal s jedným kamarátom. Takže to už idem trošku hrať. Tento není. Tam. Tento má luk. Yes, výrazne. Inocent zase. Dúfam, že to videjko budem aspoň raz o murder. Alebo šerif. 2 goldy. Bolo by veľké, že si teraz na začiatku nedali. Niekto umrel do nejakej pasce. Pamätaj tento typek. Alebo tento. Nie, kto to bol? To bola rýchla hra. Inocent zase. Čo by som mal čakať? Ak mám cenu z toho urobiť novú sériu, lebo tento YouTube kanál, jak to povedať, je taký trošku pomalší, tak preto. A ešte raz sa ospravedlňujem za to pískanie v pozadí. To mi píska tá tlačiareň, lebo si... Aha, tak díky. Tak díky, kámo. Last words, as quiet as a mouse. Kámo, chudák. Tu je. Tento. Verdi. Budem celú dobu spektiť. Aha. Tento bol minulú hru, nie? Nie, ten bol pre minulú. Kde? Kam o tomu to ide? Fakt, you are reading this. Kámo, tak ten je dobrý. Miau. Last word, miau. Ľudia, nebojte, na budúce video to nebude tak pišťať, lebo... Nice. A on trafil ducha. Videl ste, ako levitoval ten šíp, teda, že na budúce video to nebude tak píšťať. Tlačenom práve som si kúpil novú nabíjačku MagSafe a tlačí si k nej taký, jak to povedať, taký stojanček, aby som mohol položiť ako hodinu. Zase však som mal 8%, vole. Ten, kto pôjde za mňa do jaskyne, tak ten určite. A on bude. Radík si, pirát.
Yes. Kámo, tá lanovka ma doslova dala. To je tento, pozor na lanovku, nechoďte. Tam pod snehom. Kámo, ten, ktorý bol minulú hru, tak tento dal. Zase? Inocent. Je to tento, je to tento. Ale je to on. Nie, pustite ma. Neprepchám sa. Tento typek v zelenom, tento. Ten typek má paranejšie disky. Send address to G-Game. Čo to chce pustiť? Wait, what? Tento. Mám 5 gódov. A tento má asi 5 gódov. Ja sa tak zlakol do toho cápka. Čapka. Aha, to môže iba tak sebevraždu spáchať. Aha, je to tento typ. Čo môžem kúpiť za tie gódy? To má asi nič, čo? Á, krásne. Niekto umrel hneď. Á, dobrý cípiť. Tu ostaň takto skrytý. Počkať, ja som? Som dostal random šipka. Wait, what? Si ho kúpil, či čo? Lebo mi zmizli gódy. A počul som písni. Co môžem hovoriť do toho gesty? Jak sa to volá? Niekoho môžem takto umlatiť tým moment. Čakal som to. Tam 12%, 11% a 13%, 10%, 8% a 9%. Teraz to nebudem. A konečne. Tu lobby. Knife. Kde sú ostatní? Kde ešte 13 je? Aha.
Do keľu! Dám poslednú hru 2 a pôjdem. A budem asi končiť už toto video. Nám to nebolo príliš dlhé. Čo je v druhách? Nič. Toto som čakal, že bol zase Innocent, keď som bol raz murder a nepodarilo sa mi to. Ešte raz prepáčte to pišťanie v pozadí. Siši to neviem. Dobre, nejakú pastičku. Dobre, ale ja budem možná typka. Mám perniček do šorika. Ne. Mám perniček do šorika. Skriem sa tukaj. Yes. Dáva perníčka. Komu to úplne tma. No toto bude asi posledná hra dneska. Ďalšie video vidia môže cez týždeň. No ináč som sme mohli čakať. Buy horse, free goats. Myslím, že ako je 3 goldy. To by to nebolo zle. Ale toto bude túto hru. Koty. Ja som prvý, ktorý tu. Tento dosť. Kam ten koň nás dísa, čičo. Máme nem sedlu. Sedlu. To bolo dobré, jak sa to zvládalo. Bez tak ma niekto zoberie z koňa dole. To už vidím, jak ma zoberie. Dole z koňa. To tiež predávajú. Joj, to som asi vidieť nemal. To som nevidel. Tento typek, čo bol toto je. Nie tento, ale ten druhý. Inak potom dohráte tiež takto na Hypixel Murder, myslím, môžete mi dať potom nejaké rady. Kľudne mi môžete písať do komentárov. Tam či táto hra bude iba o jazdí na koni. Fokusik. Tento podľa mňa. Tak nič. Je to tento. Dobre. Toto som nejako dal. Yes. Dobre ľudia, toto bude asi všetko z dnešného videa. Budem rád, keď dajte teda mojim kamošom like a odber na videa. Takže prvý sa volá Simonzo a druhý sa volá X po podtržítkom. Bol by som rád, keby ste dali like aj mne. Budem za to veľmi vďačný a ďakujem, že ste pozerali toto video. Čaute.